A tu na už Aleš Smrek, ktorý si vybojoval druhú pozíciu v súboji so Zdenom Hladkým a Vlastom Sinorom. Aleš Smrek jazdí za Chevrolet, nádherný čierny skin auta. A tam sme videli, ako našiel na ten obrubník tým predným kolesom, okamžite ho to trošku hodilo, ale vyzerá, že veľmi nestratil. No opäť dosť rýchla zákruta. A opäť pohľad na Roberta Balla a za ním Petra Labreho. Je zatiaľ dosť ďaleko, tak zrejme k súboju ešte nedôjde. Inak dúfam, že som nikomu meno neskomolil, pretože veľmi ich ešte nepoznám, takže snažím sa to len čítať a čítam to len tak, ako to vidím, takže určite došlo k nejakej tej chybe, ale tak snáď mi to jazdci odpustia. Je to prvýkrát, čo komentujem nejaký závod, takže určite je tu mnoho chyb, ale do budúcna sa budem snažiť polepšiť. Tak ak by mal niekto záujem spolu komentovať alebo prevziať komentovanie, tak kľudne. Prípadne môže spraviť nejaké to video zo závodu. Neboli by sme proti. Určite by to bolo len plus pre ligu. Ale tak ak nie, tak ostanem pri tom ja a budete sa musieť trápiť so mnou. Ale už Pedro Labre už bol tesne za Robertom, pretože mal lepší výjazd do tejto zákruty. No ale opäť nám režia prestrieľa na Aleša Smreka. Stále na druhom mieste, zatiaľ sa nič nemení. Za ním je Zdeno Hladký a za ním Vlasta Sinor, ktorý dosť stratil, už ho v tejto skupinke ani nevidno. A tu na už Pedro sa pokúša predbehnúť Roberta. Ešte nie, ešte to nevyšlo, teraz sa trošku zľakol, išiel skôr na brzdy. Snáď po tejto šikane ešte jedna zákruta tam na nej bude. Tak, uvidíme. Už vykukuje. Teraz by mal mať vnútornú stopu, teraz by to mohlo výjsť. A tesnotka. A je dlhší zákrute. Tam vyšiel na obrubník. Zaistilo sa to tam a Robert si udržal svoje miesto a teraz to môže využiť David Stejskal, ktorý jazdí za ním hneď, takže ešte Pedro môže nakoniec týmto súbojom stratiť jednu pozíciu a tam v menšom drifte David Stejskal sa mi zdalo, že bol, tak určite trošku stratil. Teraz pohľad na Romana Rosinu, za ktorým je Tomáš Vanca. Tomáš Vanca dneska vážne výborný pretek z 11. miesta, už útočí na 6. a zrejme sa mu to aj podarí, pretože to je vnútorná zákruta, aj keď tá druhá je vonkajšia, ale ak by mal perfektný prejazd, ako to práve ukázal, tak sa mu to určite podarí. Takže sa mu to aj podarilo logicky. Ešte pohľad z krídla Tomáša Vancu. Tak výborný pretek na 6. mieste, 5 pozícií už prekonal. Ešte Roman Rosina sa snaží obchať do vnútornej stopy, ale zrejme už pochopil, že to teraz nevinde. Tak si bude opäť musieť počkať na lepšiu príležitosť. A za nimi je Skovajsa, ktorý jazdí s Fordom. Tak teraz nebezpečne sa priblížil, ale nie, bol dlhší, takže ešte nakoniec aj stratil nejakú tú sekundu a David Stejskal sa na ňo dotiahol. Tak aby nakoniec aj on nestratil týmto súbojom. Nechajme sa prekvapiť, ako hovorím dosť často, som si práve uvedomil, ale tak snáď mi to odpustíte, hovorím, je to len prvýkrát. A pred nami je ešte 40 minút závodu, takže Petro Labre a za ním David Stejskal. Nádherné súboje a ešte pred nimi Robert Ballo, ktorý si drží svoju poslednú bodovanú priečku, tak uvidíme, kto nakoniec z týchto troch ju získa. Je to zatiaľ veľmi napínavé. Uvidíme. Tak, ešte sa nikto o nič nepokúša. Pedra tam trošku šmyklo a to sa pokusí využiť David Stejskal.
Áno, nádherný prejazd. Tak, David Stejskal je na 11. pozícii. Teraz ešte prekonať Roberta má aspoň bod za tieto preteky, ktoré sú napínavé už od začiatku. A Pedro sa snaží dostať pred Davida. Teraz je trošku dlhší na tú zákrutu, ale teraz by mal ísť vnútro. Tak uvidíme a Pedro skôr začal brzdiť. Je to škoda, pretože keby to o niečo neskôr začal brzdiť, tak by mohol byť zarovno s Davidom Stejskalom, tak je to 12. miesto a tu opäť pohľad na Jozefa Matulčíka, ktorý si jazdí jeden rýchlejší čas za druhým a suverénne prvé miesto.